think it's a perfect spot to exchange opinions and connect with the supplier network, OEM network. So I really appreciate it. Yeah, I think it has been an impressive event, very well organized, very, very interesting. V prvom rade je to veľmi dobrá príležitosť, stretnutie sa po roku. Vieme si nejakým spôsobom zhrnúť, čo nám ten rok priniesol, vieme, kde sme sa posunuli. Velmi zajímavé příspěvky, jak z Anglie, tak z Japonska. Niektoré témy boli možno trošku pesimistické, ale my sme tí, ktorí sa nezdávajú, bojujú ďalej.